12. storočie, dedinka Woolpit v Anglicku, tu sa odohralo niečo, čo dodnes desí obyvateľov, ale aj historikov. Dedinčania objavili dve deti, chlapca a dievča, ako sa túlajú pri vlčích jamách. Boli oblečené v zvláštnych šatách a ich pokožka mala jasne zelený odtieň. Nepoznali angličtinu. Nerozumeli ani bežným zvukom okolo seba. Jediné, čo boli ochotné jesť, boli surové fazule. Chlapec bol slabý. Zomrel krátko po ich príchode. Dievča však prežilo a časom sa naučila hovoriť. Podľa jej slov pochádzali z miesta, kde nikdy nesvietilo slnko. Všetko tam bolo zelené, aj ľudia. Spomenula podzemné chodby, ktorými sa dostali na povrch a potom sa ocitli v cudzom svete. Miesto, ktoré opísala, nikto nikdy nenašiel. No v archívoch z 15. storočia sa objavil spis mnícha, ktorý tvrdil, že v jaskyniach pod Woolpitom sa skutočne nachádzajú zrúcaniny akejsi dávnej osady a že v tme počul detský smiech.